Program jste možná viděli, že se budu za filmu Geosense, ale protože mám někdo s Pravícou. Já bych se to ještě ráda doplnila, ne, že by to byla chyba, ale je to spojené aj s mou skupinou Biz Mentors, kterou vlastně stránky vám teda ukazujem. Protože ta práce v tom vlastně DISom je prepojená, spájá se to tak nějak dohromady. Takže Biz Mentors je skupina, která se zaoberá tím, že se snažíme nějakým lidem ukázat, jak s DISom pracovat, teda tím, kteří o to mají záujem. Možno poznáte Jakima Čepeckého, Martina Landu, kteří jsou současťou této skupiny a vyučují nějaké věci, možno poznáte Jana Michálka, ten má zase na starosti MostGIS, no a já patrím pod část, která zastřešuje Kveris. Takže s takýmto důvodem je to vlastně prepojené. Včera jsme například mali školení na Prahe našeho, tak jsme školili lidi, kteří mají záujem se s Kvedisom nějakým způsobem začít dělat zaoberat a nevědí úplně jako na to. Já bych se vám upozornila ráda na to, že vlastně každé to školení má materiál, takže v momentě, kdy vlastně byste si to chceli vyzkoušet, a to, čo vám dnes aj ukážeme časti od toho školení, tak si to můžete nějakým způsobem tu pozrieť. Na té titulné stránce tu máte aj data, plus ďalej je ten kompletný manuál, takže si to môžete pozrieť a vyskúšať, je to všetko zapoznámkované. Takže čo by som vám rada ukázala na Kvedise ako prvé, je vlastne práca s výškovým rastrom a to, ako urobiť takú populárnu vec, a to je napríklad digitálny model terénu. Takže ako prvé na to použijeme výškový raster, ktorý si vlastne do toho projektu pridáme. Já už mám vybrané jedno území, tyto data jsou samozřejmě v tom zlibe, které jsem vám ukazovala na začátku. Takže si ho pridáme, je to výrez území, který... tak to nie je výrez území, tak se ještě pozrieme pre istotu, to je celé území. Takže tu je výber územia. Je to iba kúsok, aby sme to nepúšťali na celej. Je to výškový raster, takže sú tam hodnoty. Je to z projektu EUDEM, kde tie data sú dostupné pre celú Európu. Je to s veľkosťou pixelu 25 metrov, takže nie je to nič extrémne podrobné, ale v momente, kedy nie je populárne napríklad snímkovanie dronom, tak sa dokáže dostať aj materiál, ktorý je extrémne podrobnejší. Takže máme taký raster, ktorý si teda môžete zohnať pre v podstate akýkoľvek území v Európe. A my na ňom teraz spravíme ešte vrstevnice. Teda najskôr ho nejak pekne ofarbíme, aby sme ho nemali taký hustý čierno-bielý. Takže zmeníme mu stylování. Necháme ho nejak klasifikovať. Moc sa s tým babrať nebudeme, aby nám to nezaberalo nejaký extrémny čas. To použijeme, zrazu tam nějaké barvičky a ještě si necháme spočítat teda vlastně ty prstěnice. Je to vlastně, všechny ty nástroje se nacházejí tu v té základné instalaci, takže na tom rastry výber území si necháme spočítat prstěnice. Já už jsem to robila včera, takže musím spravit znova. Ještě si zaškrtneme, že vlastně chceme 25 metrový interval, aby jsme to nebali nějak extrémně prerušené. Samozřejmě můžete použít i méně, to nějakým způsobem vůbec nevadí, ale chceme, aby to bylo trošku prehladné. No a chceme, aby se nám ten atribut té výšky do té vrstevnice zapísal, aby to nebyly ty zvolení, které jsou někdy uložené v priestore, ale aby jsme mali i informaci o tom, jakou výšku si nesou. Ten výpočet by nemal trvat nějak dlouho. Vidíte, že to naskakuje celkem rýchlo. Teraz jsou to čiary, které jsou nějakým způsobem nenadštýlované, takže vlastně můžeme si ich trošku upravit, aby to byla taká ta obyčajná hnědá farba, která se na vrstěnice používá. A druhá věc je, že chceme, aby ty vrstěnice byly pěkně popísané. Samozřejmě kartografické zásady také to, aby to rástlo do kopce a podobně, to se nám tak vlastně nepodarí nastavit, to chvíločku trvá takéto věci. A ne vždy je to úplně 100%, takže si vlastně nachystáme label
pre každú tú vrstevnicu a my sa za chvíľu začnú vypisovať. Takže v tomto momente síce máme nejaký farebný terén, ale stále to nie je taký ten virtuál 3D, ktorý by sme chceli. Čo je veľká výhoda QGISu je práve to, že on má nejaké štandardné nástroje, ktoré sú dostupné okamžite po inštalácii, ale on funguje na tzv. Pluginoch. Vlastne sú dostupné z tohoto manažera tých pluginov, ale sú tam dostupné iba tie, ktoré sú písané v Pythone kvôli kompilácii, aby s tým nebol nejakým spôsobom problém. V tomto momente my potrebujeme mať nainštalovaný jeden z pluginov, a je to tento QGIS Tool.js, takže to je plugin, ktorý nám umožní vlastne vyexportovať ten náš požadovaný výstup. Ja už ho nainštalovaný mám, takže inštalovať ho nebudem znova. Mám ho vlastne dostupný tu a to nastavenie, ktoré potrebujeme na to, aby sme z tých výstupov toho nášho modelu terénu plus tých vrstevníc urobili, je vcelku jednoduchý. Takže zadáme si vlastne ten Digital Elevation model, že chceme z toho vybraného územia, že to nechceme z celej republiky, aby nám to neštvrtilo nejakého. A ako linie tam pridáme tie contours, aby sa nám do toho nejakým spôsobom začlenili. A ešte je tu jedna časť, v momente, kedy my chceme, aby ten VM bol na takom malom území plastickejší, tak vlastne zvýšime tú hodnotu tej vertikálnej zmeny, aby sa tam znásobila na dva. Ono je to potom plastickejšie. Ak by ste chceli ako true pomer, tak by sa tam zanechala jednotka. Takže v tomto momente si iba zaškrtneme nejaký výstup, píše to do HTML a vytvorí si to k tomu ešte JavaScript, ale stačí vlastne to HTML. Takže dáme výstup 1 a necháme to chvíľu bežať. Pokiaľ by ste to skúšali, tak sa to pravidelne zasekalo na 30%, ale ono to vlastne potom automaticky dopočíta až ďalej, takže nie je to nič strašné. Z toho dôvodu používame ten výrez, pretože tá celá Česká republika je už trošku ako záťaž na ten systém. Predsa len nie sú to nejaká malé data, pokrýva to celku veľkú časť. A hlavne tie operácie s tým, keď to má preklopiť do toho modelu, tak to chvíľočku trvá. Tak dúfame, že sa to za chvíľočku úspešne dopočíta, čo na to nejak dlho netrvalo. A ja to ale budem otvárať v Chrome, pretože včera to malo nejaké problémy v Firefoxe. To skôr môj Firefox mal problémy, tak by som to nazvala. Takže sa pozrieme do zložky, kde sme si to nechali uložiť a pustíme to vlastne teraz v prehliadači. Takže takýmto spôsobom to vyzerá, viete sa v tom približovať. Tie prstenice na začiatok môžeme vypnúť. Oni sú tam tie, ktoré sme nechali prekreslené. Takže vlastne v momente, kedy v tom projekte, tak ako ho otvorím, by sme ich nechali vypnuté, tak by v tom výstupe ten model bol bez toho. Ale vidíte, že ten model je celku plastický, tie výšky sú tam v tom pomere dvojnásobnom, ako sme si to nastavili, ale vyzerá to podľa mňa celku ako reálne. Občas sa vám môže stať, čo sa nám stalo včera aj na školení, že vlastne ten výstup bol prepočítaný do iného sprednicového systému a šupnutý asi tak o 10 metrov, takže také tie vrcholy kopčekov boli na kraji v tých vrstevniciach, takže pokiaľ by sa vám toto pri tom testovaní stalo, tak sa pozrite na tom vakuum sprednicovom systéme tie vrstevnice to tým spôsobom vyexportovalo. Takže takto sa s tým dá hrať. Je to celku jednoduchý výstup, môžete si otvoriť kdekoľvek. V momente, kedy chcete sa s tým vyhrať, tak je dobré pohrať sa s tými farbičkami, môžete tam pridať napríklad stínovanie na základe osvitu toho terénu, tzv. Delšie. To sú všetko analýzy, ktoré sú v QGISe ako takom dostupné. Hneď ukážem analýzy. A to si môžete zvoliť Delšie, Slope, Aspect, všetko je to buď o sklonitosti alebo orientácii tomu terénu. A dajú sa s tým robiť celkom také pekné veci, ktoré ľudia majú radi ako na prášku a vyzerá to také. Samozrejme, dajú sa z toho počítať aj nejaké veci, ktoré sa použijú reálne, ale nie z pixelom 25 na 25 metrov. Samozrejme, asi každý ten už na to musí zvážiť.
Takže toto je jedna z těch věcí, která je popísaná v tom manuále. Ještě raz, vlastně je to Dismentos a školní registr začátečníků, takže můžete si to prejsť, možná tam najít nějaké pěkné věci, je to práce s rasterovými datami a část zobrazování v 3D. Vidíte, že momentě, když se s tím člověk pohrá, tak to vyzerá naozaj pěkně a perfektně. Takže toľko časť Dismentors, já bych ještě dodala to, že vlastně tam je nielen ten štandard, ale je tam například GeoPython a podobné záležitosti, takže v momentě, kdy chcete v tom kvalitě pracovat nie takýmto způsobem, ale navrhnout si vlastně jako to zpracovávání rozumnější a opakovaně, tak ten Python je celku příjemná možnost, ako to spravit. Ještě bych som ráda ukázala blog, kde jsou občas zaujímavé věci, například Jáchym Čipický bol na Denivu v Bratislavskom hackathone, kde vlastně agentura poskytla VMS mapu původných typů, dělalo by se takýmto způsobem, ale samozřejmě na nějaké analýzy to bylo o ničem, protože z toho VMS nic nespravíte. Takže na tom blogu je uvedené, jak vlastně si v Grase vyzkoušet převod na vektory, takže automatická vektorizace. Je to tu vlastně krok po kroku popísané, takže kdo by mal záujem, tak doporučuji, je to celku zaujímavé si vyzkoušet, ako se člověk dostane vlastně z VMSky, samozřejmě nie z každej, ale na vektoru a vektora vyzerá potom takýmto způsobem. Ten blog obsahuje i jiné věci. Je tam například to, jak používat leaflet a podobné věci. Takže nevím, to na koho zbrhnutý, ale když někdo jako má záujem se o tom něco dozvědět a vyzkoušet si nějaké základné věci, tak může se tam dá něco najít. Ještě je vždy možnost napísat, kontaktovat a vlastně funguje to i v formě poradenstva. Dismentors fungují na základě zkušeností. Ty zkušenosti jsou spojené s tím, že vlastně jsou tu častěji za firmu GeoSense. Nevím, počuli jste o firmu GeoSense? Některý robí mapové portály. Hlavním klientem jsou obce, některé soukromé objekty. A robíme teda pro nich vlastně na zákazku, čo si oni zvolí. Má to nějakou šablonu, je to z části rovnaké, ale vlastně čokoliv ta obec potřebuje, jakýkoliv data má, tak si tam dají dodat. Za poslední období vlastně ten produkt prechází dost velkou změnou, protože původně to byl geoportál, tam jste si mohli zaplnit vrstvy, pozrieť si nějaké mapičky, stiahnuť priehľadnosť a podobně. V tomto momente už to vyzerá trošku jinak. Začalo se pracovat samozřejmě s datami jako takými. Toto je portál Prahy 17, která je naším klientem, bohužel Brno, v Brně nemáme, ale v okolí nikoho takého, že by se vám ukázala právě z tohto okolí něco, takže bohužel Praha. Vidíte, že vlastně ta městská část má nějaký ten prepínač těch panelů. Jsou tu štandardně nějaké historické mapy, které si člověk může zapnout, ale ono se mu to načítá cestou, ale to je taková ta klasická funkcionalita, že člověk prostě vidí nějakou VMSku, nějaký obrázek. Posun je v tom, že jsme začali pracovat s takzvanými interaktivními vrstvami, kde vlastně například požadavkou té Prahy 17 bylo to, že například budou mít informace o zimné údržbě chodníků, jednakže si to vidí v té grafické formě, ale doma, že všechny ty informace, které k tomu jsou, jsou v tabulce, takže je vidno nějaké detaily k tomu, které se tam akoby nabízejí, takže je to vlastně vektor v také té pravé podobě. Samozřejmě má to i také lepší ovládací prvky, kdy člověk si může prehrádat všechny objekty, ale mať zapnutý aj ten detail, ktorý som vlastne ukazovala pred chvíľočkou. No a samozrejme je možný export aj do CSVčka pre tých našich bežných užívateľov, aby to bolo možné. Je to vlastne vektorová vrstva, tak ako ju poznáme, až na to, že je dostupná z toho online portálu tej danej obce. Oni do toho môžu zasahovať, môžu si tam meniť, čo chcú. Samozřejmě víme tam dávat i tematické mapy. Tu jsou například ihriska, které mají záujem, aby se tam dostali.
No ale potom například chceli využít i data, které jsou poskytované jako otvorené data, které poskytlo IPR, ale teda části, které spadají pod IPR, takže máme tu části, kde jsou služebně městské policie a ty jsou dokonce pro celou Prahu, protože to chceli takovýmto způsobem. Takže zase máme tu atributovou část, kde si vieme pozrieť, do jaké městské čtvrti to patří a také to členění na městské části očíslované, nie s názvom a další věci. Co je podstatné, je, že vlastně my si tu vieme filtrovat, takže vlastně, když chceme například všetky služebně na Praha 8, tak si ji jednoducho vyfiltrujeme a zobrazuje se ty vyfiltrované v mapě. Takže už to naozaj nie je iba taký ten pohled na tu statickou vrstvu, kdy člověk vidí, takto to je a takto to bude celý čas, maximálně si to dám na príhľadnosť po účetu. Takže už je to nějaká ta interakce s tými datami. Ale to ještě bylo trošku málo, protože v momentě, kdy naši klienti chcou například různé tematické vrstvy, u těch toto není až tak dobré vidět, ale jsou také požadavky, například pasport komunikací je spjatý například s dopravným značením a ty naši zákazníci chcou vědět, který ten úsek má kolkolám například. A to už je trošku zložitější, teda jednoduché by bylo napísat, kolik tam má. Ale v momentě, kdy my se chceme k tým konkrétním lampám aj dostat, tak to vyzerá trošku jinak. A vlastně celé to je o tom, že my vlastně už v tomto momentě budeme modelovat ten svět a to je ten vzťah mezi tými objektami, které se tam nacházejí. Takže já mám připravený taky jeden pěkný příklad, je to Nové sedlo na Sokolovsku, kde vlastně městské bytové družstvo povedalo, že mě nebaví, ako nějakým způsobem vůbec nemají prehľad o tom, kde mají jaké byty, koľko, kto je tým nájomcom a chceli by to nějakým způsobem riešiť. Takže, zapneme si bytové hospodárstvo. V prvej úrovni tam jsou zpracované budovy. To nie je nič jako zvláštne, vidíme tu budovy, vieme sa pozrieť na budovu s číslom popisným 511, a vidíme, kde je, v jaké části obce, na jaké ulici, koľko je tam bytov, aká je ta celková plocha. Ale vidíme aj zoznam bytov, zoznam nájemníkov. Podstatné v tom je, že ono z podstatného dôvodu vidíte, že to je ako odkaz, keď na to nájdem. A to je práve to prepojenie do tých ďalších tabulky. To je ten vzťah medzi tými dvoma tabulkami. Medzi tabulkou budov a v tomto prípade bytov. Takže ja si viem interaktívne prejsť na byt na nadzemnom podlaží číslo 2. Tato je očividně spoločná chodba, technická miestnosť, máme to takýmto spôsobom evidované. A vidíme zase ty informácie priamo z tej danej tabulky. Zase v momente, kedy sa chcem vrátiť a hľadám byt, ktorý sa tam nachádza, a je to číslo 9, tak sa vrátim na tú budovu, takže je to vlastne prechod z tabulky do tabulky. Tak ako to človek má v tej hlave, vie si to predstaviť, ale toto skutočne aj funguje. Takže zase můžeme se pozrieť na nějaký jiný byt. Vidíme, že je to bytová jednotka, že je prenajatá na druhom nadzemnom podlaží. Kto je nájomcom a aké jsou tam miestnosti, že je tam chodba, kúpeľňa s WC spolu a jeden pokoj. Takýmto spôsobom se zase dostaneme priamo do tej miestnosti a vidíme vlastně, jakým spôsobom je to rozdělené. Tento zákazník chce jít ještě dále, protože povedal dobře, ale to jsou všechno prenajaté věci a chceme vidět, jaké všechno zariadení tam máme, kdy máme dátumy revizí a podobných věcí. Musíme tam mít nějaké zariadení, které musíme pravidelně odprovovat. Takže toto je věc, která ještě čaká vlastně našeho partnera, aby to tam vzal. Takže celé ty informace se ještě vlastně, celý ten model se ještě rozšíří vlastně i o to vybavení, které tam bude přidané. Takže oni už nebudou muset řešit to, kdy jim vyprší revize na baterii v tom a v tom bytě, teda pardon, baterii, hydrantě. Takže vlastně takýmto způsobem se to dá robit. Je to trošku nové, doteraz jsme pracovali naozaj s těmi pasivními vrstvami a bylo to také méně zaujímavé, ale myslím si, že v tomto momentě už docházíme do momentu, kdy je to tako, naozaj pěkné. Vidíme, že k tomu se dají použít viaceré vrstvy, takže budeme naspájat dookola. V tomto případě to není uvedené, na to vám můžu ukázat trošku jiný portál. Víme pracovat i samozřejmě
vieme pracovať aj s obrázkami a dokumentami. To je vlastne, teraz vám ukážem tú pasportizáciu tých komunikácií, kde vlastne máme miestne komunikácie, ktoré sa nám vyfarbuje podľa kategórií, on to chvíľočku trvá. Je to vlastne pasport miestnych komunikácií obce kúsok od tela do Šaratíc. A v momente, to o čom som hovorila, je práve to, že vlastne vy si kliknete na úsek a zistíte si ten detail, aké je to zaradenie, to vlastne čo vyžaduje zákon, plus čo tí ľudia očakávajú. Ale aj aké sú tam dopravné značky, vidíme, že tu sú dve, že je sú na kotve číslo 14 a 12, na akých parcelách to leží, aby sme mali prehľad aj o tom vlastníctve, ale aj aké lampy sú tu, takže zase je to presne to isté, čo pred chvíľočkou, je to preklik do inej tabulky na základe nadefinovaného vzťahu. A vidíme, že lampa sa nachádza tu, vidíme, na akom ističi je napojená a všetky ostatné technické detaily, ktoré k tomu máme. Zase v momente, kedy sa potrebujeme dostať napríklad k tomu, na aký rozvádzač je tá lampa napojená, tak zase dá sa to všetko namodelovať, pretože lampa je napojená na nejakú príslušnú vetvu. Tu vidíme aj tú fotku, o ktorej som hovorila, aj tú fotku tej lampy, takže máme aj nejaký ten vizuálny viem. No a teraz sme vlastne sa dostali do toho, na aké vedenie je napojená, takže vidíme, odkiaľ pokiaľ to ide. A vidíme, že príslušným technologickým objektom je rozvádzač číslo 3, takže sa zase vieme dostať až k tomu príslušnému rozvádzaču. Takže zrazu vieme, kde sa ten rozvádzač nachádza. Takýmto spôsobom sa dajú modelovať vlastne ten reálny svet a tie väzby, ktoré tam sú úplne u čohokoľvek. Ide o to, aby sme my našli tú spojitosť a nadefinovali si ju. Či to budú lampy na rozvádzače, či sú to komunikácie, či sú to byty na miestnosti v nich, je to v podstate jedno, dá sa to takto spraviť úplne s čímkoľvek. Pracujeme aj s kapastrom, ten ukazovať nejakým spôsobom asi nebudem, to si asi vedel predstaviť, toto je skôr taká tá praktickejšia časť. Keď sme sa dostali k tým komunikáciám, tak by som sa zase vrátila naspäť po Qvegisu. Toto vyhodnotenie, ktoré tu vidíte, tak si si možno všimli, že je trošku zložitejšie. Keď sa na to pozrieme, tak tu vidíme zaradenie do kategórie, zaradenie nejaké typové, či sa jedná o silnici nebo chodník, aký má materiál a aký má povrch, prípadne akému úseku, že si to patrí a tak ďalej, nejaké tie geometrické údaje, prípadne to, ako bol ten úsek vyhodnotený. To je celkom komplikované. A predstavte si, keď sa to spracovala, tak vlastne niekto to okliká, vráti sa to naspäť a niekto to musí skontrolovať, či je to správne, či sa niekto nepreklikol, niekde nezadal špatnú hodnotu. Či napríklad miestna komunikácia 3. triedy nemá označenie končiace písmenom B, ktoré patrí miestnym komunikáciám 2. triedy. Takže vlastne ide o to skontrolovať takéto veci. No, dostali sme sa k tomu, že áno, dá sa to robiť tak, že si v query si otvorím tie veci, dám si nejaký select, pozriem, ako to je. Ale došli sme k tomu, že to takto robiť nebudeme. V momente, kedy je ten model nejakým spôsobom definovaný, že vieme, čo na čo navezuje a vieme, že budeme vyplňať iba nejaké hodnoty, tak by sme to mali spraviť trošku sofistikovanejšie. S týmto som začala tak trošku ja, pretože som sa s tým hrala. Do toho momentu som Python nejak ako nemala rada, ale bohužiaľ sme sa dostali práve do momentu, kedy to bolo potrebné sa s tým začať trošku hrať. Z toho dôvodu vlastne ja odstránim najskôr tieto vrsty, aby sme to mali prázdne. Z toho dôvodu som sa vlastne začala hrať nejak s tým Pythonom, aby sme to boli schopní kontrolovať nejak automaticky. Takže ja si pripojím vrstvu, ktorá je vlastne kúskom toho, čo sme teraz videli. Je to vlastne tá križovatka, je to len výsek, keď vám ukážem, tak je to v tej obci táto časť. Len sme zobrali vám kúsok, pretože samozrejme toľko chýb, čo tam vy teraz uvidíte, tam v skutočnosti sa nenachádza. No ale museli sme vytvoriť skript, ktorý vlastne je takzvaným, je to plugin, teda nakoniec. Je z toho plugin, ktorý vlastne takzvané validuje dáta podľa nejakej šablóny, podľa nejakého rule file. V tomto momente je to aj na GitHub dostupný,
zatiaľ iba v našom súkromnom repozitáriu a hľadil som sa, pretože ešte mám dosť chýb na to, aby sme s tým išli niekam von. Ale funguje to vlastne tak, že máte vrstvu, ktoré máte definované nejaký súbor s pravidlami. Práve to, že kategória môže mať iba určité hodnoty. S tým, že keď je kategória miestna komunikácia druhej triedy, tak označenie bude končiť Bčkom, nejaké číslo a končí B. Takže takýmto spôsobom sme si povedali, že to potrebujeme skontrolovať. A na to je ten plugin. Vidíte, je tam vstupná vrstva tej danej, teda vstupná vrstva, to sú tie testovacie komunikácie. Majú naozaj veľa chýb, aby sme to na tom otestovali, ako to funguje, takže to nie, že by to bolo reálne. Potom je tam nejaká naša knihovnička geosensích pravidiel, to znamená vlastne, je to priamo v tom plugine nainštalované, takže vlastne je to tam z toho dôvodu, aby keby človek chce nadefinovať vlastné, čo je to tam možné, čo je to vlastne tam možné zadať si vlastný root file, tak aby to mal odkiaľ dosadiť. Pretože tá knihovna je stiahnutá spolu s tým pluginom, takže si viete otvoriť nejaký preddefinovaný ten root file a prepísať si ho na vlastnú potrebu. No a samozrejme nejaký výstup. Ten výstup je podstatný z toho dôvodu, aby sme mi neprepisovali zdrojové dáta, aby sme do nich nešahali vôbec. Pretože dokážeme validovať buď to shapefile, ale kľudne to berie aj vrstvy z Postgre. Toto je ukážka na shapefile, aby som nemala problém s pripojením do databázy a podobnými vecami. Ale vidíte, funguje to tak, že sa to celko rýchlo prebehne. Tá pôvodná vrstva, keď si otvorím atribútovú tabuľku, tak má vyznačené nejaké prvky, zrazu ich 13. Ale my teraz nevieme, čo by na nich malo byť zle. To je dôvod, my sme práve nechceli zapisovať do tejto pôvodnej tabulky, aby sme ju nejakým spôsobom nemodifikovali. Preto je to tá tabulka tých výstupných, to sú vlastne chyby a tam je iba tých 13. A sú tu všetky pôvodné atributy, plus ešte sú tu ešte pridaný atribút error description, ako popis chyby, aby sme vedeli, kde tá chyba nastala. Takto stupidne trošku zväčším. A vidíte, že tam vždycky, že ich tam môže byť viac. Že kategória je nie silnice druhé třídy, ale silnice. Proste niekto sa preklepol. Takže napríklad úsek, že sa to chybí. V momente, kedy je to cesta, ktorá patrí štátu a mala by mať číslo v rámci tej databanky ředitelství silnic a dálnic a nemá ho zadefinované, tak proste ho vyžaduje ten systém, pretože samozrejme chceme ísť v súlade s tým, ako to funguje. Povrch miesto asfalt je asfalt, takže proste máme nadefinované nejaké veci, ktoré tam majú byť, ale dostali sa nám tam veci aj, ktoré by tam byť nemali. Takže vlastne človek si takýmto spôsobom pozrie, čo tam chýba a vidíme, že napríklad pri úseku číslo 10 nám chýba úsek GSD. V tomto momente teda ideme do tých pôvodných dát, ktoré máme otvorené. Pozrieme sa na úsek číslo 10 a vieme, že tam chybí úsek GSD. By som si tak teraz pomentala, kde sa teda hatuje. Takže dáme tam, zapneme si editáciu a dáme tam kľudne nejaké house numero, ale to teraz jedno. Ideálne to preberáme priamo z portálu, že nikto si silný to dal, aby nám to odpovedalo. Ale teraz to necháme tak. Dáta uložíme. No a teraz vlastne to chceme zvalidovať znova, či to prebehlo správne. Takže dáme si tam vstupnú vrstvu, zase ten test komunikácie číslo 3, zase to validujeme podľa toho pasportu komunikácií a ten výstup sa prepisuje, takže s tým problém nejakým spôsobom nie je. V tomto momente si zase otvoríme a tá desiatka už by tam byť nemala. Dúfam, správne. Keby som to neuložila, tak ešte raz prejistotu. Dúfam. Takže občas ten kvalitý spektrum trošku budne pri niektorých veciach, takže sa pôjde na to, či sa na to uložilo. Aha, ja som dala k 11, keď je ten problém. Pardon, ja nesom zvyknutá nejak veľmi prezentovať, takže je to vidno. Takže tentokrát naozaj úsek číslo 10, uložíme ho. Vypneme editáciu, radšej do výstupu a zase spustíme tú validáciu. Teraz sa pozrieme do výsledkov a vidíme, že už tam zostalo iba 12 prvkov a tá desiatka sa tam nachádza nikdy. Takže, no. Takže vidíme, že je tam o 9 vyššie. Takže takým spôsobom my to vieme upravovať.
V momentě, kdy se takto hráme prostě s pár krokem, tak nám to jedno, protože zkontrolujeme ručně, ale v momentě, kdy takto máme kontrolovat, to bylo nějakých 370 kroků, tak už se to stává trošku náročné. Já vám ukážem, jak vyzerá ten room file. Spravili jsme ho jako JSON, aby to nebylo nič náročné. Takže se vlastně pozrieme do zložky priamo toho pladinu, kde je ta knihovna nahrana. Takže tu mám někdy u seba v používatelách. Takže to je zložka Kredisu, mimochodom všetky pluginy, které si nainštalujete, tak jsou právě tu. Vidíte, že to je OSense validátor a to je ta knihovna s tými rule file, je komunikácia, zmysly, značení, prekopy a tabule. Ono to postupně asi budeme pomaličky rozširovat, takže asi tak otvoríme si právě v té komunikaci, aby jsme viděli, jak se taková podmínka zadává. A je to celkově jednoduché, já to mám, ten text je velký, takže ho ještě upravím. A vidíte, tu je nějaká hlavička toho JSONu a tu jsou ty položka s těmi pravidlami a jsou jednoducho definované. Vidíte, že je tam nějaký title toho pravidla, potom je tam validátor, který je v tomto případě nastavený jako allowed values, to znamená povolené hodnoty. A je tu vlastně list toho, čo my dokážeme zvalidovat. Takže pre kategóriu vidíme, že sú definované iba tieto hodnoty MK 4, 3, 2, triedy, silnice 1, 2, 3, triedy a účelové komunikácie alebo účelové komunikácie súkromné. Takýmto spôsobom máme definované objekt, povrch stav toho povrchu a podobne. Takže v momente, kdy my povieme, že v povrchu chceme ještě betonové kocky 30 na 30, tak se to vlastně iba dopíše do tohoto zoznamu a dá se to upravit. Potom ta validácia prechádza krok po kroku, takže v momente, kdy já vím, že v kategorii můžu mít iba tyto hodnoty, tak definujeme další podmínku a to je to, že ta kategorie nesmí být nulová. To je právě povolené hodnoty, že nesmí být nulové. To je zase nadefinované přímo v tom Pythone, aby s tím pracoval. Takže prostě podmínkou je za prvé to prejde, aby to byla jedna z těch hodnot, které jsou zadané, a další podmínka je, aby to nesmí být nulové. Takže takýmto způsobem on validuje krok za krokom a dostává se k tým chybovým hlášením. Potom jsou tu i samozřejmě použití takých jako ver podmínek, takže například vidíte, že silnice, most alebo tunel nesmí být jiné než tyto jmenované triedy. Proto například chodník je iba MK, místná komunikace 4. triedy. Takže pokud bychom dali někde silnici a k tomu bychom dali chodník, tak je to zase špatné. Takže vlastně takýmto způsobem si my hlídáme, aby se nám nestávaly nějaké problémy a dokážeme to vyhodnotit nějakým způsobem. Pokud byste se na to chceli pozrieť, tak je to na GitHub, dá se to tam volně stáhnout, nemůžete si to vyzkoušet. Funguje to vlastně úplně jako obyčejný plugin, takže není s tím nějaký problém. Je to vlastně krok k tomu, ako si prispôsobovať ty nástroje, které my potrebujeme, protože toto tam zatím nebylo a my jsme došli k tomu, že by nám to trošku ulehčilo život a nemuseli bychom to kontrolovat všechno absolutně ručně. Takže ten příklad, který já jsem vám tu ukazovala, je naozaj dost extrémní, protože těch chyb jsme tam nasekali schválně veľa. Ale když si představíte, že vám přijde 400 prvků a 4 je preklep, tak to se nedá nějak ručně pozrieť efektivně, aby jsme to našli a to by to probíhalo nadal. Takže toto je jeden z těch důvodů, proč vlastně se ty práce tak nějak jako kríží, proč je to GeoSense a GizMentors, proč jsem to dneska spojila. A takéto věci se budou stávat čím dál tím častější. Těch pluginů je už dneska jich nepreberné množstvo, když se na to pozriete. Cez toho manažera, tak vlastně zruším ten výběr a jich je tu strašně veľa. Vždycky je tam nějaký popis toho, co to robí, buď to lepší, alebo horší. Ale samozřejmě existuje i knihovna, kde si to můžete pozrieť, vyhledat toho, co potřebujete. A většinou to
sa stáva, to bol prvý príklad, ten validátor, keď vlastne my sme si to museli napísať sami, pretože to nebolo. Dovtedy všetko, čo sme potrebovali, človek našiel a mohol to začať používať. Takže takýmto spôsobom my vlastne na ten náš portál vieme dostať data, ktoré sú zvalidované. Nestojí nás to veľa času, pretože to prebehne nejak rýchlo. Takže toľko k tomu validátoru. Čo sa týka toho produktu Geosense, tak to, čo som ukazovala, tak si mi príde celko ako zaujímavé, pretože som to zatiaľ ešte inde nevidela. Dá sa pozrieť na stránkach, sú aj nejaké demá o tom, čo sa zalogujete, aby nám do toho nešahol každý. Ale nie je problém sa na to pozrieť. Sú to celku nové technológie, snažíme sa pracovať s úplne novými vecami, aby vlastne sme mohli ponúknuť čo najviac tým našim klientom a aby sme neboli nejakým spôsobom obmedzovaní. Teda vlastne výsledkovi neboli obmedzovaní oni. Máme aj vlastne nejakých súkromných klientov, ktorí majú úplne špecifické požiadavky, facility management a podobne. Takže sa to vlastne mieša aj s tým, že nemôžeme pracovať len v tom portáli, ale používame aj niečo ďalšie. Celé to, čo vlastne vidíte, je postavené na Postgre, teda vlastne podpise, v priestorovom rozšírení, čo nám vlastne umožňuje využívať všetky jeho výhody, ktoré to ponúka. Za všetkým týmto stojí celku silný tým práve vývojárov, ktorí tam sedia a vymýšľajú, akým spôsobom to spraviť, aby bol klient spokojný. Takže tam treba stále nejaké čerstvé hlavy a podobne, takže aby ste mali záujem, tak na stránkach Geosense si môžete pozrieť kontakt a zistiť, na čom sa pracuje, aby ste mali záujem. Verím tomu, že sa tam dá nájsť zaujímavá práca, ktorá sa dá vyskúšať. Takže ja som nejak skrátila pozera na celé. Dúfam, že to vadiť nebude. Pokiaľ by ste mali nejakú otázku a chceli ešte sa niečo pýtať, treba za tie interaktívne vrstvy, tak si budeme pýtať. Otázek se tady vyberlo hodně, tak já myslím, že to zase trochu prodloužíme. První otázka. Mají zákazníci možnost upravovat data geoportálu Geosense přes API? Tak to vidíte, pokiaľ majú, teda pracujeme na dvoch úrovniach. Buď to je to verzia, ktorá je verejná, bez prihlásenia, alebo potom verzia po prihlásení. Naši klienti samozrejme dostanú prihlasovacie údaje. Tu je vlastne to štandardné logovanie, ja som teraz prihlásená. A teraz ideálne vám ukážem zmenu na nejakom mieste, aby som to nemusela potom hľadať. Takže človek sa pozrie na ten feature detail, tu vidí všetok ten prehľad. Jednoducho nástroj, klasická ikonka, editovať a môžem si zmeniť kategóriu, ktorá je typom čísel, tým, že vlastne tam mám obmedzený počet hodnôt. Nechám to tak, ako to bolo. Ale zmením radšej pre istotu, napríklad materiál povrchu bude písek, dajme tomu ešte k tomu superklepom, takže ale písek. Dole vidíte, že sa dajú editovať aj tie väzby, dajú sa pridať v momente, kedy ja sa pozriem na ulicu, tak mi to nabídne všetky ulice, ktoré tam sa nachádzajú a ja to môžem pridať ku ktorejkoľvek tej ulici, takže takýmto spôsobom to funguje. No a dole potom už len uložiť zmeny. Chvíľku to trvá samozrejme, pretože je to živý vstup do tej databázy, takže myslím si, že to ale nie je nič drastické. A vidíte, že v tom výpise toho detailu už je ten písek, ktorý som tam dodal. To vypadá pěkně docela mocně a to samé je možné dělat přes nějaké restové rozhraní pro tabuly? Máme rozhraní, které vlastně používáme, ale začali to tak, že naši zákazníci jako taky fungují na principe toho, že si to platí jako službu. To znamená, že oni nám data dodají a my jich tam dáme. V současné době samozřejmě jednáme s partnermi, kteří si to robí sami. Máme partnerů, kteří vlastně spravují nějaké území a toto si připravují sami, takže máme a včerejšek byl dnem, kdy přednášející nezávisle na sobě mluvili o otevřenosti, restizaci, API, platformizaci, tak jestli uvažujete o něčem podobném? Já se priznám, tyto slovíčka nepoužívám, nic nějak v mojou slovníčku.
Samozřejmě vím, o čem hovoríš, ale celé tyto věci jsou trošku mimo nás, záležitost trošku na vedení firmy, takže to nechcem zároveň odpovědět. Děkuji. A další otázka. Umožňuje váš geoportál aj uživatelskou editaci dat, symbologie, případně prepojení mezi tabulkami? A to si myslím, že teď bylo zodpovězeno. No, případně, kdo se ptal, chce to nějak doplnit z publika? Kdo se ptal? To jsem se ptal, například nějaká editace geometrie nebo další věci. Editace geometrie je přesně to isté, zapnutí ten prvok je vlastně v tomto momentě možné měnit mu geometrii, takže když se k němu dostanem, tak vlastně vidíte, že se to snapne a můžu mu měnit geometrii. Takže dá se i k tomuto ty vazby, to jsem ukázala. Ta symbologia, ta je právě v tom našem API, takže zákazník si povie, jak to chce, my mu to nastavíme. Ale každý zákazník jako taky k tomu nepristupuje. My jsme se o tom bavili s nimi a popravdě oni o to ani záujem zatím nemají. Ty obce prostě nemají kapacitu na to, aby se učili něco s nějakým, jako symbolický ikonky a podobně, jich to nezaujíma. Ale jsou klienti, kterých to zaujímá a ty se na to pýtají, takže právě z tohoto důvodu nastává momentálně změna a chce se to řešit právě nějakým takovýmto rozhradem. Jde do rule file využít regulární výrazy? Ano, to jsem možná přeskočila. Zase k tomu nějak dostanem. Tam byla vlastně ta podmínka, kdy já jsem vybrala, u kterých se to má vybrat. Ono je to specificky dané, protože tak je to písané tak, aby to ten Python bral. Takže to, co jde v Pythoně, se dá všechno robiť právě v tom rule file. Asi to teraz nenávidím, pardon. Takže je to vlastně tak, je to vstup do Pythonu, takže co poberí Python, tak to se tam dá napísat. A kdo a jakým způsobem se do systému, přidávají nové budovy, musí si to zákazník sám vektorizovat? To si myslím, že bylo zodpovězeno, že většinou to máte na starosti, vy případně si berete nějaký dataset, který zákazník už má. Ano, v tomto konkrétním případě s těmi budovami to bylo tak, že vlastně oni to chceli přesně, chceli výměry těch jednotlivých podlah, takže to zpracovalo Geodet. Naozaj si nechali prostě partu geodetov, která ty domy obišla, zamerala to a na základě toho například zjistili, že jim utěkají peníze na nájemných zmluvách, protože prenajímají plochu, která je v skutečnosti větší. Ale je to tak, že vlastně v tomto případě si to zmerali nějaký naši partneri. Protože oni sami, většinou je to tak, že na těch obcích ty lidi se od toho chcou vyštandovat, že oni se to nezaujímají, oni mají dost vlastně práce. Může zákazník doplňovat a vytvářet vlastní druhy pasportu? Doplňovat jsme asi viděli a jestli si může i vytvořit nový dataset přes portál? Cez portál zatím nie, to je právě v momentě, kdy to aby bude připraveno, tak vy si budete moct nadefinovat vlastně kompletně úplně novou vrstvu a všechny atributy plus typy, či je to date, či je to integer, string, podobně. Samozřejmě dá se přidávat obrázky. Celé je to o tom, jakým způsobem se uvolní právě. A teď otázka, která by nás mohla zajímat, co já jako uživatel, který by si chtěl hrát s tímhle portálem, tak můžu dostat nějaký demo účet, který by tady byl třeba pro tady konferenci. To se přiznám, na to jsem se nepřipravila. Můžem to dodatečně zjistit, nemám to na starosti já, ale můžeme zjistit. Ale každopádně jsme otvorení tomu, když se napíše, tak se dá. Tak dneska to bylo hodně. To nevím, je sobota. A já myslím, že lidi pracují někteří kud. Pokusím se zjistit. Je to většinou tak, že ti naši klienti volí do trasy obce a do té soukromé sféry se dostáváme až postupně, takže je to vyslovené o tom, že se to musí trošku připravit. A teď pan návrh zase zaměřil na QGIS a možná jsou v publiku ještě nějaké další otázky, protože včera jsem koukal, že skoro každý ví a rozumí, co je QGIS. Tak nechtěl byste se zeptat ještě na nějaké vychytávky? Nějaké další zaměření na QGIS? Tak to necháme. Asi poděkujeme za pěknou přednášku. Děkujeme.